No, začíname v mene Božom, no. Netlačiť sa, po 5. 5. Jeden červený jej, jeden jej a jeden jej. Pozor, hore nohy, hore. Prišla devčina z romskej osady tu a povedala, pán Fara, pomôžte mi. Pomôžte mi, hovorím, kde máte matku, otca? Hovorím, ja nemám matku ani otca, ja som z detského domova. A muža, kde máte? V base. Myslím, pre pána Jana, no tak hovorí, tá aspoň sa poďte pozrieť. Zobral som si na schvál reverendu, aj keď ja v reverende nechodím zvyčajne. Jasne, že sa bojím, však to není také, že sa nebojím. Keby som sa nebal, tak to není odvaha, to je nerozvážnosť. Hej, čávore na kamovťa vykadeniek! Jumpe, sero, žaren, koduj! 3 mám. 3 deti a okno nemáte vôbec. Nie, tu mám. Môže sa z druhej strany, Koľko tu žije? Koľko? Ukážte, tam Patkan prebehol. 3 deti, tu spíte na týmto. Dvihnite toto ešte raz. Nie, to vás nie. No. Ach, jaj. Keď pozerám z tej Božej perspektívy, čo ja poviem na druhom svete? Chudobní mi klopkali na bránu a ja poviem, nemal som na Romov čas. Nechcelo sa mi. Bál som sa. Toto sú výhovorky. A to nie je dobre vyzerá. To vaša? Nie. Dobre, keď môže vyšla, to mi si bere. Ester, kopre? Pekné, devčatko. No. Koľko tu žijete? 10. 10 ľudí. Ajajaj. No a postele nemám dobre podstúpiť, tak som podložil, aby nespali. Toto sa dá, kvadrem mám, pomôžem vám. To určite zbúrať. Toto sa neoplatí To opravovať. sa neoplatí. Romovia, čo ja od vás chcem? Ticho! Aby ste nehrešili, aby ste si nezavideli. Ale nechládeť, len vy... Nehrešte jeden na druhého. Aby ste sa mali rádi, lebo keď vy sa nemáte rádi, jak to potom? Ja všetkým nemôžem naraz pomôcť. Postupne ideme, postupne. Neberú nás nikto do roboty. Vy, volám tam... My by sme boli radi, keby nám zobrali do roboty. Telefonicky, počkaj. Spravíme ten dom za svoje peniaze. Áno, ale neberú nás do roboty, a z čoho budem robiť? Povedajú mi, za 52 dajme eur, tomu... čo dostávam? Počkaj. Povedajú mi v Bratislave, že ma príjmu, telefonicky. Ale keď dojdem tam, zbytočne si cestu zaplatím. Oni len čo dojdu von a vidú, že som cigán. Bohužiaľ, nemôžeme vás prijať, máme plný stav. Keď sme mali dom v Derave, to bolo tam hnusne, to sa tam ani nedalo bývať. No a keď pán Fara prišiel, to sme spali a na nás úplne tie patkani pod posteľ na nás to boli. No a to dievča pokusalo ten patkaň, ten myš. No a keď pán Fara sa spýtal, že čo sa to stalo, ja som sa nehambila. Som povedala normálne, že čo sa stalo. Prichádzala zima, ona nemala kde bývať. Prišiel som na úrad a som sa pýtal, čo by ste povedali, keby sme postavili tento domček. Tak 4x4, bol by to taký problém. A jedna taká úradnička mi hovorí na jednom úrade, no to treba všeobecné záväzné nariadenie, územné konanie, vyjadrenie po vode Bodrogu Hornádu, VVAK, energetici, plynári, stop, milá pani, za jak dlho by to bolo? No, na pol roka by to bolo. Vysypali sme cehly, za 3 dní tam mali postavené.
Ja by som tiež radšej robil podľa predpisov a podľa zákonov. Lenže niektoré predpisy a zákony nepamätajú na takýchto ľudí. V Žakovciach som už teraz 24. rok. Na samom začiatku, tu bola stará fara, tak môj striko mi skrutil takú vrbovú metlu s drotom, to s kombinačkami a povedal, tu máš prvý vercek do Žakovec. Začiatok bol taký, že som nevedel, že budem kňazom. Ja som mal úraz v Tatrách ako horolezec. Spadol som z Gerlachu a povedal som, Ježišu, keď ty si mi dal život, ja ti ho vrátim naspäť a posvetený. Budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Dostal som sa k telesne postihnutým, tak som povedal, tak vybudujme im dom. A ukázala sa iná potreba, že sú to aj bezdomovci. Potom sa ukázali, že je potreba pre kriminálnikov, prostitútky, alkoholikov, narkomanov, proste pre problémových. Nie je zázrak, čo sme postavili. Zázrak je, kto to postavil. Väzni, bezdomovci, bez obuškov, bez pištolí, budujú pre niekoho iného. Je to veľmi jednoduché povedať, cigáni nech robia. Zobereš ho domov do svojej záhradky, kto ho zobere? Edo. Dobre. Pozor na palce. Edo, počul som, že ste predali šuter. Nie, nie to pravda, ja Tak mám to tu klame. domu. Ja som mu dal šuter. Daroval niečo asi 6 alebo 7 polítiek. No, ale viete čo? Ja mám všetko. Počúvajte, ja som vám na celú chyžu materiál. No a teraz kde je? Kde to je? Kde je materiál? Tam je pri jeho dome. A mne povedali, že ste predali. Jak je teraz? Stávate mu takto? No tak, že stáno mám ostávať. Ja som vám dal všetky veci na to, aby ste si aj cemen, všetko som vám dal, malá chyža by byť už hotová. Tu je moja dcera, manžel Maria, Adela, Táňa a na menšia ešte vnúka je. A budeme tu bývať, lebo ten dom už je na nič. Cez zimu už aby sme mali kde, že aby sme mali teplo. Mám chorú aj ženu, operovaná je, nemôže ešte chodiť. Ja by som bol rád, že keby som bol aj po schodovi. No, hoćam džetku daj. Džetko je kaka na Mirku. No, chupi, deska abriža, kuda musí to byť úplne stred. No, tu sa to vidie, že je to v strede. Kde je ten roh dobre. Neviem, ešte tú stranu. No, trošku dole. No, ešte trošičku. No, a stred. Múral nie som ešte. Ale keď vidím troška, že jak, ja sa naučím dať. Stred. Stano mi veľmi tam pomáha. On má autoritu určitú a má aj určitú zručnosť. Čiže jemu, keď ja materiál dám, vždycky sa s ním dohodnem, tak ten Stano je schopný potom s nimi ďalej ako budovať. Čo je veľmi vzácne. Tu bude okno a tu, jak stojíte, bude dvere. To je taká malá stavba, no. Jedna izbička len. Ale to je lepšie ako tá chatr, čo má. Tak tam aj potkani mu išli. Ale tu už nemajú šancu potkani sa tam dostať, lebo má základ. Láco, počúvajte, plech, nám nechceli vieť, ale... počúvajte, ja mám plechu viac. Už určite sa mi zvyší plech. Ale teraz komu dám plech? No kto chce plech? Keď sa teraz poje, tak všetci budú chcieť plech. Áno, pán farár. Viete, s 10 deťmi a bojíme sa, aby nepršalo, pán farár. Plechu mám, ale nemám pre všetkých. A keby ste boli, prišli hore No pozrieť, veď aby ste pozrite videli. sa, pozrite, ako tam je.
Že už vnúka išli, hej. Máte meter? Kto má meter? Hej, meter. Že by som odmeral, že jaká dlhá, že by som vedel, že ten plech by sme hneď prvé tu poslali plech. Nestal tento dom 8 roky, nemohli sme ho robiť, akurát práve teraz ho dokončujeme, keď ten farár začal hore chodiť do kolónie, až teraz sa ten dom skončí. Ani plech nie je zlý, ale je zle poukladaný. 3-4, toto je poukladané. Rozumiete, keď on tak dá, to je jasné, že musí tam ísť. Spád musí byť. Keď ukladáte plech, pozri, keď je spád tu, nezačneme od hora ukladať plech, ale začneme z dola ukladať. Lebo vy keď naopak preukladáte, ak ste tam hore popreukladali, tak presne naopak. Zo spodku vždycky dáme. Tam, kde je spad dolu, taký pás, zase ideme hore, druhý pás, zase hore, ďalší pás a tak. Ja som mal tam naopak, hej? Vy ste mali naopak. Edo, pomôžete mu? Čo by? Treba ísť tam... Vy všetko žiadate odo mňa. A ja chcem, aby ste aj vy pomohli. A nie mne, sebe. Pomáhame, áno. Pomôžete? Áno. Nesmiete vidieť len seba. Ja vidím aj vás. Keby som videl len seba, viac tu neprídem. Slúbil som im tam aspoň už konkrétnym ľuďom 5 posteli, ale ja som im síce slúbil, ale neviem, ktorý je ktorý, takže to bude švanda, že keď sa opýtam, komu som slúbil, tak všetkým. Ara! Hej? Zelené madrace, zelené madrace. Keď budete kričať, nebudem vám pomáhať. Vám čo? Čo sme? Počkať, zelené daj pod stele dve. Jemu som dal dve. To Iza, vidíš? Však ja to chodím, keď to budeš nadávať. Ešte som bitku tam nedostal, ale veľa nechybalo. Minulého roku ma skoro zarúbal jeden. Zo sekerov, zo zadu, hej, a len ho chytili druhý chlapi. Maličko chybalo. No, rozložíme, uvidíme, že čo. Hej, toto ide do toho, Laco. Tu, tam, na boku. Ja im spolu s tými vecami, ktoré im dávam, snažím sa im dať lásku v tom jazyku, ako oni sú schopní to pochopiť. Čiže aspoň základné veci. Mal by si sa podeliť. Mal by si pomôcť slabšiemu. I oni sa to učia. Toto či nebude? Nie? To je? Už viete, čo máte brať? Toto berete vy, hej? A usadia priziate, budete ticho, jak to pán farár. Je pán farár toto, pán farár toto. Cože nám je kríž. Toto nejde, toto oprav. No, hotovo. No. Ide. Androvedam drugo znane, ma pirano šugarnane, lovi pabaj prečinala, hop hop hop, mange paštuke paš hop hop hop, ašu družka na svaľori, kera vlaker zuminori, zuminori za praškovo, hop hop hop, mange paštuke paš hop hop hop. Keď ty chceš, aby oni ťa brali vážne, musíš ty ich brať vážne. Najprv sa naučiť im rozumieť, hej, počúvať ich, počúvať, najmä srdcom, ich rečou sa naučiť rozprávať a ich rečou im to povedať. Ty nemôžeš so svojou kultúrou tam behnúť. To je ako Japoncom, keď behneš, tu nerozumejúci. Tu mám svoje veci a manžel ako druhové. A všetko, zbytok vecí máme tu. Môžem vám aj tu ukázať. Toto všetko farár. To mám pre deti ako. No ešte aj tu sú. Lebo to strašne veľa toho je, takže nemáme si
toľko vecí, kde ukladať, takže takto, neviem, či to stihnete. No a tu máme takto. Takže takto tu mám rozdelené, aby každý vedel, že kde má svoje veci. Teraz sme 9, ja a moja družka. A teraz ešte čaká, to bude 10. To moje deti sú ako moje, čo ja poviem? Ako moje srdce. Všetko nebude, len moje deti sa majú lepšie ako ja. Prvé sú deti a ja posledný. Dajte nám dať čo chýba tu, tá kúpelka. By sme mali kde sa umývať toto. A nedá sa, no. Ona má 14 rokov, či keď má 14, ne? Druhá má 16 sevička. Tak trošku sa hambíme. Chceme žiť ako, čo vám poviem. Treba sa čistiť, no. Chodíme medzi ľuďami. No a celý šamponské nevidia, často neboj. On by teraz sa hral vo vode a už s tým nás hádali začal. No, dobre. Zo začiatku sme naozaj nič nemali. Nič. Suchý chlieb, škvárky a vodu zo studne. A vieru v Boha. Pán Boh nám potom to ostatné všetko pridá. Stále budujeme a to je vlastne, ako by som povedal, ten náš spôsob života, pretože oni bez práce dlho nemôžu byť. Od nudy je len kročík ku kriminalite. Tak budujeme, jak vieme, hej, pomaličky, po milimetri. Koľko rokov si tu už, Pinďo? Ty si koľko rokov? 12 rokov už je tu. To je jeho auto. Jak ju voláš? Čo? Jak to auto voláš? A kúkaj sem tam aj do... Čo? Katrena. To je jeho Katrena. Poďte, ideme pozrieť. Idete sa pozrieť tam, farár? Hej, zomrelo dieťa. Pán Bože. Kde to zomrelo? Tu? Počkajte, prídem. Bože, buď milosrdný tomuto dieťaťu aj tejto rodine. Príjmi toto dieťa do svojho náručia. Nebojte sa, bude v nebi nájdete. Čo je chybné? Naše vnútro, alebo chybné sú naše postoje, z ktorých vyplývajú naše zákony. Tak si vytvoríme zákon,
že jednu veľrybu zachraňujú, ty človeče, to helikoptéry, kopec ľudí, či človeče, takí zachranári, takí obetavci, toľko peňazí a tú veľrybu dostanú nakoniec do mora. A keď zomre bezdomovec, tak majú z toho švandu. Aha, dolu hlavou. V kanáli zase zomrel. Ideme do Ľubice, to je susedná obec. Tam máme takú starú stavbu. Ideme to zbúrať a z toho my máme materiál. Nám by bolo najlepšie, keby spolu s nimi sme búrali a ten materiál priamo odviezli ku nim. Ale žiaľ, súkromníci si neprajú, aby mali tam cigáne. Ja ich nikdy nevolám bezdomovci ani kriminálnici, ja ich vždycky volám chlapci. Aj keď sa napalím, aj keď zlosti, tak vždycky volám chlapci. Poslušní, neposlušní, ale moji. Koľko vás je tu? Povedzme, je tu na koľko je? 1600 ľudí, keď ja zoberiem do Žakoviec. To sa nedá, to sa nedá. Tu musíme. Ale toto je... Nemôžeme to zhora prídu ukradnúť. Treba zhora dať. Tam dozadu. Romana, tam zadu. Kde od Romana budeme tu babku? Oni majú tú tradíciu. Čo on videl? Murovať. Hoci kto z nás lepšie by muroval bielých, hoci kedy nemuroval, lebo videl, jak sa tehla viaže. Čo videl on svojho otca? Jakú má on tradíciu? On videl svojho otca, detka, kradnúť, klamať. Toto vie. Pán Farer, ja neznám murovať, ale miešať vieš. Ale nemám miešačku. Ale máš, hovorím, že jakú, hej, ekologickú, hej, to sme dali tu Váňu a oni s rukou miešali, hej. A ja nevládzem, mňa boli ruka. Tak, máš tú druhú ruku zdravú. Áno, budeš nosiť vodu. Hej, ty podávaš kamene a tak ďalej. Čiže jakýmkoľvek spôsobom zapojiť ich do toho. Tie koliby kolo potoka, z tých papundeklov, tak tie sme zvalili a teraz majú takú radovku murovanú. Ešte potrebujeme tam dokončiť 2 domy, no už také dokončovačky. Netreba nikého preklínať, každému, keď jeden druhému by ste pomáhali, tak by ste mali aj 30-40 domky, ale vy jeden druhému len zavidíte a to tak potom končí. Ten murár, ten už mal nervy, hovorí: Farár, to už je 5. kladivo, čo by ukradli, len som sa otočil a už by ho ukradli. Hovorí: Štefán, však ja ti vždycky kúpim nové, ty by si sa mal tešiť ako majster, že máš vždy nové kladivo a keď ti ukradnú kladivo, znamená, chcú pracovať. To nie je zle. Mirno male! Sú cigáni! Nie Romové, tá cigáni! Oni neustávajú ľudia. Ja som vápno kúpil som cement a vždycky po 5, po 10, po 5, po 10. A naraz príde minulý piatok. Ukradli. Všetky spity a nemáme cement. To je pravda. A potom čo? A potom čo mám ja robiť? Ja vám budem kupovať? To je pravda. Nebudem kupovať. Nebudem kupovať. Ja vám donesem kvádre a cement si musíte kúpiť sami. Ten majster Štefan tam už nepôjde. Vyhražali sa mu, že ich zabijú a keď im chýbajú argumenty, tak oni ručne si vedia dovysvetľovať.
No, tak toto daj, chyto, Janko. Ja by som ich tak vypraskal po zadku. Človek sa tak snaží dať z posledného aj čas, aj materiál, ešte aj chlapci moji ma nepochopia, spolupracovníci ma nepochopia, úradníci vôbec ma nepochopia. Človek už na hrane ide tak, ako by sám proti všetkým, no a ešte oni ťa podrazia. Ideme za pánu farára, lebo už píšu. Aha, to som ťa nevidel. Čo robíš? Čo nového? No, sme sa tesili už na vode. Hej? Dávame pozor. Čakáme. Hej? No dobre. Tu sú tí dvaja, ktorí sa chcú spovedlniť. Majstrovi tam. No tam ku majstrovi, ku Štefanovi. Poďte so mnou, obidvaja. Lebo dvaja? Poďte si stať, pán farár. On postavil. On o tom nevedel, som išiel za ním povedal. No tak dobre, toto nesmie tak, lebo dvaja vyprovokujú potom pre všetkých. A všetci sa potom Romovia bijú. No, tak dobre, vy sa jak voláte, Jožo? Čurie, Ladislav. Láco? Ja som išiel za ním povedal, dostali bitku dvaja. Lebo nebudem Nesmie tak, lebo dvaja, už tu bolo koľko bitk? Tu bolo telo ľudí, všetké, čo tu boli, ale nikto si nepostavil. Toto bolo najhoršie na tým. Každý len ucekajte, dostanete bitku. Tak sa to robí. Tak keby to u nás bolo, tak hneď to decko dostane po písku. Hneď tam také blbosti. Ucekajte, bo dostanete. Dobrý deň. Ja som doma nebol, ja som bol preč a jak mi povedal... Pekne od neho, keď s lopatami chceli zabiť nás. Pekne od neho, keď pomáhame a tak ide, že nás pozabíja. Môj syn, keby to takú dostane, že nepozbíra z toho. My také neonačíme, ale však keď ide, tak si vážim tú robotu a nie hneď kričím, pozabíjam, poonačím, to je to také še robí. Ospravedlňujem sa za ňo ja, hej? Dobre. Kunžol, tu potom, tu daj. Človek v tých nervoch povie hočo a potom človek sa ukľudní a potom povie, tá chudoba, toto deti, človek tak poľutuje a ide ďalej. Popri tom, že murujeme, staviame, my aj staviame to nové vzťahy. Spolu s tou cehlou dávame im aj toto. Vodu máme len potok, tam zoberieme vodu a tu sa umýjeme a varíme. Už my sme zvyknuté na tej vode. Sakana Milan, mi sa česta vazde seknula. Bo tu rovno či vidi. Nastupite astronautu, astronautu. Tad vi sad pa ko? Стоячи в тебе.
jedno písmo. Tu podpíšte. Hej. Máte to predvolanie na správne konanie, je to na pondelok, hej? Si to poradne prečítajte, o čo sa to jedná. Nie je to veľa. Vôbec oznamuje začiatie konaní prestupku a predvolanie na ústnej pojednávanie. To sa dopadá. Ukáž. No, fajčila si tam. To tu? No, tu dostaneš pokutu. 10 eur určite. Tak poviem, že nemám teraz, že na druhý mesiac im dám. Julov syn, ten dostal až 50 eur. Bez elektriky sa nedá, lebo to je tma. Na sviečky, keď kúpim, to má vychádza okolo 30-40 eur na celý mesiac. My sme nevedeli, ale žena, či sa narodí decko, ale radosť máme, no. Už keď sú 5, už mám jedno decko už. Viac. Máme sú tak. A teraz, keď 8 bude, to ja budem spať na zemi. No. Mimoriadne tragicky sa začal nový rok v osade pri obci Huncovce, neďaleko Kežmarku. Nad ránom tam vypukol požiar 4 chatrčí. V jednej z nich uhoreli matka a jej 2 deti, 7-ročná dcéra a 5-ročný chlapček. Tam ešte ostali 2 deti a 1 žena, tam zhoreli. Zmetok vystriedalo hrozivé zistenie. 26-ročnú Zuzanu, Sebastiána a Mirku našli pod sútinami. Tragédiu umocňuje fakt, že práve najchudobnejším rodinám v osade pomáha miestny farár stavaním domčekov. Táto rodina sa ale lepšieho bývania už nedočkala. Ten Sebastian, ten ma stále ma čakal na kolaniciach a hovorí, to vždycky mu povedal, Fares Kristus, nevedel, že pochválený bude Ježiš Kristus, len tak dačo započul, nevedel to zopakovať. Fares Kristus. A jak išlo naše auto, už z kolenice skákalo, on už mi ruku podáva. Fares Kristus. To dievčatko, čo zomrelo, hej, jak perfektne tancovala. Ja verím, že sú hore tam. Nemá dokončené ešte, ale tak provizorne som mu to spravil, lebo strecha mu zletela na tam, čo mal tú chyžu. No a on sa musel presťahovať do tej už, lebo ináč by pomohli mu deti. Tu som začal vakovať, nemal som piesok, zasiela nás zima. Piesok a hovoria, že čo, Edo, čo ste urobili s pieskom? Nie, to vy ste dali mi štyrky. Žlutý piesok na vakovanie ste mi nedali. No ešte ani pilovinu sme nedali na to nič, lebo pilovinu má tam, ale už to zamrzla pilovina. Čo ste palili do peca? Určite. No ukážte, čo ste palili do peca. Tak dneska som nešiel, lebo policajti prišli a... A čo si dával do peca dneska? Tak dneska také sú malé niečo.
Tie gumy nie dobre, keď sa dávajú. No, ťažko dýcha. Potom sa ťažko dýcha, aj Sa, zaspáva. A ja sa bojím, že by ma nezavreli, ako tému ešte žena je operovaná, nechodí, ja sa bojím, ešte mám toľko detí. Hlavne, že by mi kúpili ten pec. O to mi ide, lebo stave tu je černo a to sa nedá. Stave ide vám dym. Bizice ja vám ukážem, ja sa nejabím, jaké ruky mám z toho peca. Opone černé, takedy aj tvár mám taký černý. A to pán Kufa pre nás to musí robiť. Keď nám to slúbil, musí nám to dať ešte. Budeme búrať, bude sa tehla búrať kvádry, tak potom ich. Teraz ideme také, že to budú desky. Idete so mnou robiť. Dobre. Hej, teraz vás berem. Teraz vás berem. Hej, idete so mnou, strecha bude vaša. Teraz? No idem sa obliecť. Idete sa obliecť. Nemôžem teraz zobrať 100 Rómov, zbúrame toto, príde druhá búračka, kde bude tehly. Ktorý bude stávať, tak ide tehly so mnou zbierať. Keď bude, teraz idú desky len. Desky. Pôjdete so mnou na búračku? Kedy? Teraz idem búra, ale idem drevené búra, toto. Dobrý. Toto tu ideme tú stodolu. Idete si prezúť. Idete šikovne, raz, dva, že ste na... Raz, dva. Pomáli dáva dolu, hej? Pomaličky sa dajú sformovať. Je to veľmi ťažké, ale to je dlhodobý proces. Drezúrou máš rýchlejšie výsledky, preto nás láka drezúra. Ale keď ten krotica zabudne bič, tiger mu odhryzne hlavu. Kdežto keď vychovávaš, vtedy oveľa pomalšie vidno tú zmenu, ale to oveľa trvalejšie. Keď otec chce formovať svoje deti a nedeformovať, tak je nenormálne dôležité, aby otec pracoval s týmito deťmi. Ja ich beriem jak svoje deti. Po tvoju ochranu sa utekáme, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prozieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vyslobod. Ty, Panna slávna a požehnaná. Pán s vami, nech vás aj vaše deti, nech žehná všemovci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Môžeme 4 zobrať. Stupni si tam na... No?
Keby som neveril, že sa oni stanú lepšími, nešiel by som tam nikdy. A keby som neveril, že títo ľudia, bývalí vrahovia, kriminálnici, prostitútky, že sa nestanú lepšími, tak by som im nepomáhal. Hej. Ja nemám istotu, ja mám nádej. Ja mám nádej, že oni sa stanú lepšími. Hej. A teraz či všetci sa stanú, ani v nemocnici nevylieči všetkých. No, počujem hudbu, ideme tu. Či neskúšajú naši chlapci? Darček, keby sme kúpili panu farárovi, že samozrejme, že ho to nepoteší, lebo vieš, že sme chudobní a ja som prišiel na to, že by sme mohli urobiť pre nich v Žakovciach vystúpenie. No, tancujte, skúšajte. Že začneme s tancom. Milan, akože s tancom. A nejaký úvod pekný, že musím si vymyslieť, napísať, že... Pre pána farára, hej. To bude ten úvod najprv, hej, tak dám. Ja budem uvádzať, že úvod, tu si napíšem. Len sme zabudli zaspievať pre pána farára. To tu, čo spieva pán farár, Škonička na svoj nie, toto... Nie, Škonička na svoj lori. Zuminiori za praškána. Botu salas barikane, botu salas barikane, čitu čaje andropane. Andalo sveto, joj baroj, andalo čačipe. Entramos sin reservas al amor, es una eternidad sin tiempo. El tiempo existe, todo es cierto, todo siento la pasión, pasión. Žena, utiera, kde mám? Hej. Som sa dalo strieľať a holil som sa, lebo som chcel u pána farára na vystúpenie. Idem zo dceru tam, že aby pán farár videl, že som sa trošku zmenil s tými vlasami a s tou bradou.
Srdečne vítam našich spolubratov a sestry Romov. Stáno, hlavný šéf, hlavne. Som rád, že ste prišli. Aby ste pekne zaspievali a zahrali, to Romovia vedia perfektne. Perfektne. Neviem, jak sa to po cigánsky povie. Gila vlačes. Tak, gila vlačes. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvoj, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Intenzívnejšie v tých osadách je to 3. rok, čo chodíme. Moje presvedčenie je také, že by tam ľudia s nimi mali žiť, s nimi bývať, či už to budú kňazi alebo iní zasvetení, a tam aj zomrieť. Kým to nebude projekt lásky, založený na obete, tak to nebude fungovať. Pán Boh nás nebude súdiť za výsledky, ale veľkosť snahy a veľkosť lásky.